Ahojte, dnes by som vám rád ukázal tieto metód krmitka z Číny, ktoré používam už druhú sezónu a nedám na nich dopustiť. Predávajú sa v dvoch setoch, a to vo veľkosti S a vo veľkosti L. Dnes si ukážeme veľkosť L, ktorú používam, a sú to 30, 40, 50 a 60 gramové krmitka plus formička. Svojou veľkosťou, farbou a tvarom pôsobia uspokojivo, avšak bol som nútený urobiť menšie úpravy. Keďže sa mi stávalo, že na prostrednom rebierku sa mi zachytával niekedy háčik, alebo som nedotlačil na strahu, rozhodol som sa, že to jednoducho odrežem. Takto som získal nielen istotu, že sa mi tam háčik už nezasekne, ale aj viac miesta na väčšiu nástrahu. Čo sa týka formičky, má tiež svoje nedostatky. Nielen, že je vyrobené z tvrdého plastu, ale má nedostatočne malé, vytlačajúce tlačítko. Preto vyberanie ide ťažšie, trvá dlhšie a niekedy sa ani nepodarí. A preto radšej odporúčam takéto silikonové formičky, ktoré sú väčšie, pružnejšie a ľahšie sa z neho vyklopí krmitko. Pomocou silikonovej formičky nielenže do krmitka naberiete viacej krmiva, ale získa aj pevný tvar. S týmito krmitkami a pomocou silikonovej formičky môžete použiť aj hrubšie krmné zmesi, poprípade pridať červy alebo mini peletky. Ešte by som spomenul jednu výhodu, a to je tá, že stredom krmitka prechádza takáto trubička, pomocou ktorej si viete rýchlo a jednoducho pretiahnuť vlásec. Tieto krmitka môžete použiť či na rieke alebo vodnej nádrži a vďaka ich nízkej cene ich odporúčam každému jednému rybárovi, ktorý sa venuje technike lovu method feeder.